Je 1. februárový deň, vitajte pri televíznych správach. Prezident Alexander Vučić bol dnes na návšteve v Paríži, kde rokoval s francúzskym kolegom prezidentom Emmanuelom Macronom. Témou stretnutia bol dialóg Belehradu a Prištiny, aj výstavba metra v Belehrade, pričom sa má zúčastniť aj francúzska strana. Srbský prezident vyhlásil, že sa do konca roka začne výstavba prvého úseku metra. Bude to kľúčová záležitosť spolupráce Srbska a Francúzska. Macron pevne verí, že Francúzsko a Európska únia budú prítomnejšie v oblastiach vzdelávania, kultúry, ekonomiky a zdravotníctva. Týka sa to najmä novej metodológie pre vstup nejakej krajiny do Európskeho spoločenstva. Elektrická energia je odnes drahšia o 3,4%. Domácnosti budú odteraz za kilowatt hodinu platiť 7,87 dinárov, to je cena bez dane. Žiadosť o zvýšenie cien podalo elektrohospodárstvo Srbska ešte v minulom roku a v decembri ho odsúhlasila agentúra pre energetiku. Naposledy elektrina zdražila 1. decembra v roku 2019, kedy sa cena zvýšila o 3,9%. Mesto Nový Sad dnes oslavuje. 1. februára v roku 1748 cisárovna Mária Terézia povýšila Nový Sad na slobodné kráľovské mesto v rámci Habsburskej monarchie a dostalo meno Neoplanta. Slováci do Nového Sadu prišli v rámci druhotnej kolonizácie v roku 1770, a to z Petrovca, Hložian, Pivnice či Kysáča. Podľa historických údajov z roku 1857 vtedy žilo v Novom Sade 343 Slovákov a podľa z roku 2011 tam v súčasnosti žije okolo 1780 Slovákov. Člen krízového štábu pre boj proti koronavírusu Predrag Konu viedol, že v našej krajine doteraz bolo zaočkovaných 450 000 ľudí. Podľa neho to nestačí na to, aby sa získala kolektívna imunita. Musíme zaočkovať asi 1,5 milióna ľudí, aby sa nám takéto vlny epidémie neopakovali. To je trikrát viac, ako čo sme zaočkovali, povedal Kon. Štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Mirsa Gerlek povedal, že záujem o očkovanie je nad očakávania a v tejto chvíli sa prihlásilo viac ako 850 000 občanov. Podľa jeho slov, do stredy by počet zaočkovaných mohol prekročiť 500 000. V Srbsku sa očkuje na 410 miestach, vakcín je dostatok a dnes do Srbska prišla nová zásielka Pfizerových vakcín. Nové zásoby čínskej vakcíny boli dnes doručené do Domu zdravia dr. Jovan Jovanovič z Maj v Starej Pazove. Doteraz sa v našej obci dalo zaočkovať okolo 2000 ľudí. V najbližších dňoch zdravotníci Domu zdravia budú očkovať aj v teréne, a to osoby imobilné. Plánovaná je aj revakcinácia seniorov z Domu pre starých Zlatná Nega v Nových Bánovciach. Očkovanie je bezplatné a dobrovoľné. Čo sa týka našej obce a pacientov s koronavírusom, počas víkendu bolo zaregistrovaných 32 novonakazených a momentálne je počet aktívnych pacientov 207. Aňa Vujnovičová dnes ráno o 6:30 odcestovala do Grécka na liečenie dendritickými bunkami. Cestu mala naplánovanú na polovicu januára, ale kvôli koronavírusu v jej rodine sa termín musel presunúť. Aňa bude zajtra hospitalizovaná v nemocnici, kde podstúpi najprv potrebné analýzy a samotná liečba bude trvať 3 týždne. Jej diagnóza znie rakovina malého mozgu a všetci blízki veria, že sa jej tento boj podarí vyhrať. Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Ústavom transfúzie krvi Vojvodina zorganizovali v našej obci tohto roku už tretiu pravidelnú akciu dobrovoľného darovania krvi. Konala sa v sobotu v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka. Na výzvu zareagovalo 40 záujemcov a len traja boli po základnej prehliadke vyradení. Odborná spolupracovníčka Červeného kríža Jasna Petrovičová Živkovičová vyjadrila spokojnosť s účasťou, no apeluje na všetkých občanov, aby sa v budúcnosti zapojili, pretože stále pretrváva obdobie, kedy sú zásoby krvi všetkých krvných skupín nízke. Krv môžu darovať zdravé osoby vo veku od 18 do 65 rokov.
Po pauze sa od dnes otvára kino v Starej Pazove. Filmy sa premietajú v divadelnej sále, kde je vstup povolený len s ochranným rúškom. 1. a 2. februára je na programe premietanie dvoch titulov. O 17. hodine dobrodružný film pre deti, ktorý sa volá Beše jednom. Ide o rodinný film, ktorý odkrýva tajomstvo, ako vznikli dve legendy Peter Pan a Alica v ríši zázrakov. Film pre starších divákov sa premieta o 19. hodine. Tentoraz pôjde o akčný thriller Strelac. Vstupné je 250 dinárov. Dávame vám do pozornosti aj kultúrny program na piatok 5. februára. V Starej Pazove v divadelnej sieni sa bude konať prezentácia knihy autora Jaroslava Miklovica pod názvom Zoznam vojvodinských Slovákov padlých vo Veľkej vojne 1914 až 1918. Podujatie sa začína o 18. hodine a prebiehať bude v organizácii miestneho odboru Matice slovenskej Stará Pazova a v spolupráci s Národnostnou radou Slovenskej národnostnej menšiny a Slovenským kultúrno-umeleckým spolkom Hrdinu Janka Čmelíka Stará Pazova. Po piatich odohraných setoch volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy prehrali v Belehrade so súperkami z družstva Partizán Soker, a to v rámci zápasu 14. kola Superligy Srbska. Naše hráčky najbližší zápas odohrajú už zajtra na svojom teréne v sále na ulici Branka Radičeviča v Starej Pazove, a to v rámci prvého zápasu polofinále Pohára Srbska, a privítajú volejbalistky z UBU. Zápas začína teda zajtra o 19. hodine. V sobotu si spolu zmerali sily basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec a Metalci z Valeva. Výsledok je v prospech našich hráčov. Zvíťazili tesne 82-81. Týmy boli vyrovnané, prvé dve štvrtiny viedli Valevčania a v tretej už viac šikovnosti preukázali Starobanovčania. Basketbalisti Dunaja budúci víkend budú hosťami v Pirote a Metalac doma vo Valeve privíta hráčov Kolubari. Zajtra oblačné počasie, avšak z rána aj podvečer sa nakrátko ukážu aj slnečné lúče. Teploty nízke od 2 do 5 stupňov a slabúčky vietor bude mať premenlivý smer. Na záver ešte povieme tri ženské mená, ktoré majú dôvod na meninovú oslavu. Dnes je to Tatiana a Tea, zajtra Mária. Dámy, všetko najlepšie a všetkým divákom príjemný zvyšok dňa. Dovidenia zajtra.